No, hodinu po napustení. Aha, kvapky. Rovno spod. Tak mi povedzte, kde je chyba. Ja už fakt neviem. Vôbec sa to nedá použiť. Steny sú suché. Toto som iba nastrčil tak, ako je. Voda takto. Hodinu, ani nie hodinu to není napustené. Zase všetko mokré. Dneska to prišlo od vás. Ja už fakt neviem. Nová výrivka. No. Takto to tu tečie. Aha. Kvap, kvap. Nič som iba. Toto som nafúkoval. Odkrútil. Toto odkrútil. Prepojil, nafúkol. Dal preč. Zakrútil, nič viac. Tu som iba nastrčil ten filter. Nič viac.